Tak ako si spomínal tieto negatívne vlastnosti, ja som si vás trochu prečekla na YouTube, že ako chlapci pred nami, či predo mnou rozprávali, ja som zistila, že ste fakt namakaní, akože mám bázeň tu dnes hovoriť a momentálne môj žalúdok má veľkosť čia semienka, sa mi zdá. A dnes vám chcem toľko povedať, že téma, o ktorej budeme hovoriť, že Boh je spalujúci oheň, nebude natoľko vyučujúce, skôr to bude moja reflexia, bude taká reflexia aj z písma a zároveň aj taká aplikačná časť, že čo s tým môžem my spraviť. Ale Filip mi povedal, že vy kázne beriete, vraj. Tak, dúfam, že áno. Takže na začiatok som dostala od Filipa taký basic balíček veršíkov, ktoré mi poslal, ktoré sa týkajú tejto témy. A ja som sa ich rovno chopila a som sa do nich pustila, hej, že budem trekovať Boží oheň, Boží spalujúci oheň na základe toho, čo Filip videl, počul, prijal. A no, takže toto bude nejaká forma, ako sa vyberieme dnes. A kľudne, ak budete mať nejaké otázky, ak niečo nepoviem, čo by malo byť dnes vypovedané, tak si to zapíšte. A veľmi myslím si, že bude čas na šerovanie, pretože to, čo ty možno vieš a vidíš, nikto vôbec nemusí. Introverti, nebojte sa. Myslím, že vy sa celkom dobre poznáte, že ste s tým úplne ok. A ak by ste si chceli spraviť prieskum, zaujíma vás táto téma, tak si stačí, že otvoríte vašu apku v mobile, naťukáte si, že oheň a vyskočia vám verše v spojení, že vyšľahne oheň, strávi ich oheň, spaluje ich, spáli ich, takže zomrú, zblkne oheň, zošle oheň, varí sa, pohltí ich, vrhne, blčí, slanie a tak ďalej. Samo o sebe je to dosť desivé a v niektorých prípadoch najmä proroci hovoria takto spojitosti so súdom nad národmi, teda nad ľuďmi. A takýto povrchný check-up vytvára strach. Teda aspoň, kebyže si tak bežne pozriem, tak si myslím, že úplne OK povedať, že z tohto mám strach. A ako si vedomú separáciu od Boha a každý si kladie otázky. Akože, je Boh dobrý? A je to také celkom skomplikované inými vyjadreniami o ohni. A celkovo, keď sa pozrieme na túto tému, tak to podkopáva našu dôveru v ňom. A je to dosť výstižne nazvané, že je to negatívna vlastnosť. Bolo by zaujímavé prečítať si každú story, kde je spomenutý oheň. A kľudne si dajte túto challenge tento týždeň, keď chcete. Ale na začiatok, v rámci jedného článku som čítala akúsi schému, ktorú pripravil Eugene Merrill na to, že ako sa v Biblii používa slovo oheň. Také odrazový mostík. Ja by som vám to načrtla, lebo mám taký pocit, že ako som vám prečítal z toho prieskumu, že čo mi vyhodila moja apka, keď si dám oheň, tak je z toho taký guláš, také zmiešané pocity. Že ako z toho cítim, no... Čo vlastne teda v biblickom kontexte znamená oheň? Táto metafora s ohňom je známa nielen pre staroveké, ale aj pre modernú kultúru a je niekoľko stoviek zmienok v Biblii o tom. Sa mi zdalo, že okolo 377 krát je to spomenuté v starej zmluve, iba jedno konkrétne pomenovanie pre oheň, čo je akože enormné množstvo, ale táto metafora s ohňom, niekedy je to metafora, niekedy je to obrazné pomenovanie, niekedy je to teologické vyjadrenie. Najčastejšie sa to týka prejavu Božej osoby alebo Božieho činu. Takže, ako je o ňom hovorené, keď sa týka takého zjavenia toho, kým je Boh, jeho osoby? Čo je hovorené o Božej osobe v spojitosti s ohňom? Tak v prvom rade, čo to komunikuje? Viete si spomenúť na nejaký príklad, keď v Biblii, nejaký príklad, keď viete, že oheň symbolizoval nejakým spôsobom Božiu osobu? Môžete povedať, ak viete, alebo napísať.
teda nejaký príklad, ktorý je v spojitosti s ohňom, podľa ktorého vie, že toto hovorí o Bohu, o tom, kto je, aký je Boh. No, Filip, ak ty niečo povedal, tak ja som ti vôbec nerozumela. Povedal by som, že možno stĺp z ohňa. Mm-hmm. Ukazoval veľmi na Božiu, na to, že Boh chcel viesť Izrael. Takisto mi ešte napadla ohnivá pec. Keď aj cez to, že mal byť hodený do ohňa, tak sa o nich postaral. A neboli, ani nebolo cítiť o tom, že by boli z ohňa, v ohni. Mm-hmm. Dobre, pointy. Ešte niečo? Mám napadá. Skúsim teraz, už je to lepšie? Už máme počuť. No, že či to nebolo vtedy, keď prorok, tuším, Eliáš bol na vrchu Karmel a bol tam s tými Baalovými prorokmi a vtedy Boh zoslal oheň na tú obetu. A čo sa tým chcelo povedať, že proste, že Boh má moc a je silnejší ako tí Baaloví proroci. Neviem teda, či... No, ono to vtedy ukazovalo, že Boh môže urobiť nemožné, lebo oni to poliali vodou. Čiže ono to nemohlo zblknúť normálne. Uh-huh. Uh-huh. Viete povedať ešte niečo? Alebo chcete povedať ešte niečo? Ešte jeden príklad, ktorý je tiež známy, a to je horiaci ker. To určite poznáte. Horiaci ker. A čo to v prvom rade komunikuje? Že Boh je prítomný. Že On je reálny. Že On je tam. To je asi úplný základ, čo môže reprezentovať tento oheň. A aj to, čo si Katka povedal, že je mocnejší. Že robí nemožné. Presne. A a mňa tak zaujímalo, keď tento Eugene Merrill povedal, že niekedy nie je možné rozlíšiť Božiu prítomnosť a Božiu slávu. A presne v týchto príbehoch sa mi zdá, že ide to ruka v ruke s tým, že tam, kde je Božia prítomnosť, tam sa manifestuje Božia sláva a oheň je dosť dobrým dôkazom toho, alebo dosť dobrým svedectvom toho, že On je veľký, On je slávny, On je reálny, On je prítomný. A v niektorých práve oheň vidíme, ako sa v Biblii používa v niekoľkých pasážach, aj na synonymu, na vyjadrenie Božej spojitosti s Jeho slávou. A to bolo s tým ohnivým stĺpom. To bolo tiež hovorené o Jeho sláve. A potom je zaujímavé, ako Nová zmluva hovorí o ohni, keď Ján Krstiteľ vyhlásil Mesiášovi, že On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. A z toho nám nepríde, že to je nejak negatívne spojené. Takže aký je tu rozdiel? A takže toto je jedna vec, že keď sa oheň môže použiť na spojitosti s tým, čo je, aký je Boh, a potom na vyjadrenie toho, čo Boh robí. To je druhá vec, že aký je Boh a čo Boh robí. Tak tu je viac smerov. A ako to vidíme, je nielen, že bol prítomný v tým ohnivom stĺpe, ale On ich aj viedol. Proste použil si oheň na to, ohnivý stĺp na to, že ich viedol. Te Sinajskú púšť. Čiže tiež je tu vyjadrená Jeho prítomnosť. V špeci situácii poslal oheň, aby zapálil v starej zmluve pripravené obety. Taká je story s Áronom, s Gideonom, táto s Eliášom. To je tiež jedna vec, ako On robí. Ale okrem toho, oheň má aj takú deštruktívnu kapacitu, z ktorej vieme byť taký rozrušený. A často sa to používa na vyjadrenie aj Božieho hnevu. Takže toto je zase ďalšia vrstva, čo môže byť vyjadrené ohňom. A to sú presne tie stati, ktoré nás vyrušujú a dočítame sa aj v Žalmoch, v Jeremiášovi, v Izaiášovi. Najmä v prorokoch a špeciálne v tých častiach, kde sú pomenované súdy nad národmi. Dokonca aj v Novej zmluve
sú apoštoli, teda učeníci, ktorí navrhnú pánovi Ježišovi, či akože netreba zoslať na Samaritánov oheň. Aj takáto stať je tu napísaná. Takže takáto nejaká schéma nám pomôže objasniť to, že v Biblii máme celú škálu, na čo sa všetko používa toto slovo. Ale že ešte stále nám to nezodpovedalo otázku, že či je toto Božia negatívna vlastnosť. A prečo sú niektoré tieto použitia niekde doslovne, inde metafory vôbec vyslovené o dokonalom, dobrom a milostivom Bohu. A ja som si vybrala z toho listu, čo Filip poslal, jednu konkrétnu story, na ktorú sa trochu zazúmujeme a ktorý je Boh pomenovaný ako stravujúci oheň. Uvidíme, čo nám to odhalí, čo to znamená. A je to Deuteronomium, čiže 5. Mojžišova, 4. kapitola, 9. až 24. verš. Takže Deuteronomium 4, 9 až 24. Aby som rada dala priestor niekomu z vás, aby ste to mohli prečítať, aby ste nepočúvali len môj hlas. Takže Deuteronomium 4, 9 až 24. Len sa maj na pozore a poriadne sa chráň, aby si nezabudol na to, čo si na vlastné oči videl a aby to nevymizlo z tvojho srdca, kým žiješ. Pouč o tom svojich synov a vnúkov. Pamätaj na deň, keď si na horebe stál pred Hospodinom svojim Bohom, keď mi Hospodin povedal, zhromaždi mi ľud, aby počul moje slova a tak sa naučil báť sama po celý svoj pozemský život a učil podobne aj svojich synov. Keď ste sa vtedy priblížili a stali ste na úpeti vrchu, zatiaľ, čo za tmy, oblakov a mrakov, vrch bolčal v ohni až po samé nebo, zo stredu ohňa hovoril samý Hospodin. Zvuk slov ste počuli, ale podobu ste nevideli. Znel iba hlas. Vtedy vám uznávil svoju zmluvu, ktorú vám prikázal zachovávať, 10 výrokov a napísal ich na dve kamenné tabule. Mne vtedy Hospodin prikázal, aby som vás naučil ustanovenia a právne predpisy, aby ste ich plnili v krajine, ktorú pôjdete obsadiť. Keďže ste v ten deň, keď vás Hospodin na horebe oslovil zo stredu ohňa, nevideli nejakú podobu, veľmi si dávajte pozor, aby ste sa nezrhli a neurobili si nejakú podobu modly, ani podobu muža či ženy, ani podobu nejakého zvieraťa, ktoré je na zemi, ani podobu okrídleného vtáka, ktorý lieta pod nebom, ani podobu ničoho, čo sa plazí po zemi, ani podobu nejakej ryby, ktorá je vo vodách pod zemou. Pri pohľade na nebesia uvidíš slnko, mesiac a hviezdy, teda celý nebeský zástup, nedaj sa zviesť, nekláňaj sa im a neslúž veciam, ktoré Hospodin tvoj Boh dal všetkým národom pod celým nebom. Vás však Hospodin vzal a vyviedol z staviacej pece z Egypta, aby ste boli jeho dedičným rodom, ako je to dnes. Pre vás sa Hospodin rozhneval na mňa a prisahal, že neprejdem cez Jordán a nevojdem do dobrej krajiny, ktorú dáva Hospodin, tvoj Boh, do vlastníctva. Ja však zomriem v tejto krajine, neprekročím Jordán, ale vy prejdete a obsadíte tú dobrú krajinu. Dávajte si pozor, aby ste nezabudli na zmluvu Hospodina vášho Boha, ktorú uzavrel s vami, aby ste si neurobili nejakú podobu modly, čo ti zakázal Hospodin tvoj Boh, lebo Hospodin tvoj Boh je stravujúci oheň, žiarlivý Boh. Ďakujem. Takže ako ste si všimli, toto je spomienka na jednu kľúčovú udalosť pre izraelský národ. Tento memoár zahŕňa celú story a končí tým, lebo Hospodin tvoj Boh je stravujúci oheň, žiarlivý Boh. A prečo je to tu? Akože nestačí, že celá story je aj v Exodus, keď sa to naozaj deje? Neviem, či ste si kladli takúto otázku, že prečo sa celé toto opakuje aj tu. A táto kniha Deuteronomium
čo znamená z grečtiny, že druhý zákon, tak jeden teológ, ktorý sa špeci zaoberá s touto knihou, volá sa Scott Redd, tak on ju považuje za také teologické srdce starej zmluvy. Pretože nie sú v nej len vymenované zákony, ale je tu písané aj o tom, kto je Boh, aký je, čo robí medzi svojim ľudom, aké sú jeho plány do budúcna. A cez Mojžišove ústa a pero zaznieva takáto inšpirácia, aby mu dôverovali, aby dôrazne dávali pozor na svoj život, aby zostali verní povolaniu, akému ich on povolal. A viackrát v celej tejto knihe Deuteronomia je hovorené o zmluvnom Bohu, o blízkom Bohu, o Hospodinovi, o Jahvem, ktorý je tam, ktorý kráča pred nimi, ktorý bojuje za nich, a rovnako ako to urobil aj v Egypte. Ale nielen, že sú to nejaké memoáre naspäť, ale zároveň tejto knihe aj prisľubuje veci do budúcnosti, na ktorej sa s vierou a s dôverou môžu opierať, pretože môžu stáť na svojom vlastnom svedectve a dúfať v dobrú budúcnosť kvôli tomu, čo už oni s ním mohli prežiť. Deuteronomiu 1.30 alebo 24. verš je napísané, že veľakrát, že pamätajte si na, ale nie len, že sú im pripomínané zmluvy, ktoré predtým on uzavrel s nimi, ale to je zaujímavé, celá kniha Deuteronomia je napísaná ako jedna staroveká zmluva. Akože, hej, čo nám to môže povedať o tom, že Boh je spalujúci oheň? Tak tento štýl tejto starovekej zmluvy, chetickej zmluvy, možno ste o tom už počuli, spočíva v tom, že je jeden väčší král a jeden menší král. A ten väčší král sa dáva do zmluvy s menším kráľom. A nastavia sa podmienky, prísľuby. A v tomto prípade je trochu iné, pretože tu Boh je v zmluve s Izraelom a ako to prakticky vyzerá, takáto zmluva? Vyzerá to tak, že napíše sa úvod, kde sa uloží bol spoločný základ, nejaká spoločná story, ktorá je nejaká historická udalosť. A potom nastávajú samotné prísľuby, podmienky, následky. Ak si otvoríte Exodus 20, tak presne o tomto je 10 Božích prikázaní. A potom je zaujímavé tiež sa nad tým zamyslieť, že nielen v Exodus 20 to je, ale zrazu sa to objavuje aj v Deuteronomiu, ale nielen, že v Deuteronomiu, ale celá kniha Deuteronomium je napísaná týmto štýlom. Opäť, nebojte sa, držím sa našej témy, čo nám to hovorí o tom, že Boh je spalujúci oheň. Tak ak by nás to zaujímalo, ideme sa na to pozrieť prakticky, tak tento úvod, ktorý sa napíše k tejto zmluve, tej chetickej zmluve, v rámci knihy Deuteronomium je prvá a štvrtá kapitola. Momentálne sme prečítali tiež štvrtú kapitolu a ako ste si mohli všimnúť, bolo to niečo, čo vám už bolo známe práve z knihy Exodus. A ak by ste sa pozreli ďalej v rámci celej knihy, tak potom tam príde nejaký prehľad o tých 10 zmluvách. A potom v 6. kapitole je najznámejšie Šema Izrael, počuj Izrael, Hospodine, tvoj Boh jediný. A potom od 5. kapitole do 26. sa jeden po jednom rozoberá každé jedno prikázanie. Ale prečo to bolo na úvode povedané práve tieto slova, prečo sa to pripomína, prečo tam bolo dodané to, že Hospodin je stravujúci oheň a žiarivý Boh. Pretože celá táto story s tým, ako ich Boh vyviedol z Egypta, ako sa im zjavil v ohnivom stĺpe, ako zjavil svoju moc a slávu pri vrchu Choreb, tak hovorí o tom, že Boh je ako spalujúci oheň. Dokonca tento Craigie to povedal tak, že štvrtá kapitola Deuteronomia je taká mini kázeň o zmluve s Bohom. Takže môj point, kde sa snažím celý čas ísť, je ten, že spalujúci oheň, prečo sa to môže takýmto spôsobom
povedať tu, že spalujúci, stavujúci oheň, pretože tu ide o národ, ktorý je v zmluve s Bohom. Nie je to povedané komu, kto ich nepozná, je to povedané národu, ktorý je s ním v zmluve. A v tejto zmluve, nielenže oni sú, a Boh im také niečo môže povedať, ale v tejto zmluve leží ich vzťah s Bohom. Ako ste videli, je tam Božia prítomnosť manifestovaná práve tým ohňom. Ale prečo by mali robiť vôbec tie vety z dekalógu alebo z tých 10 prikázaní, ktoré on hovorí, že sú dobré? Preto, lebo chcú mať vzťah s Bohom. A preto, lebo chcú byť a žiť v jeho prítomnosti. Nejak mi príde, že keď si na tým takto porozmýšľame, tak trochu v dnešnej kultúre je to drzé niečo takéto povedať. Že ak budeš žiť takto, tak Boh bude s tebou. Neviem, či vy nad tým tak rozmýšľate, ale máme tu nejakého Boha, s ktorým, keď budem toto robiť, budem sa mať takzvané dobre, budem robiť to, čo on chce, a potom, ak nie, tak zažijem, že on je stravujúci oheň. Asi možno takto to niektorí vykladajú, alebo takto tomu niektorí z nás rozumejú. Ide tu však o niečo hlbšie v rámci celej tej story vyvedenia z Egypta, čo sme spomenuli. Pretože keď im toto všetko Mojžiš hovorí, tak všimli ste si, že v tom texte bolo spomínané o tom, že nevyrobíte si žiadnu modlu alebo žiadnu podobu, nič, čo sa bude podobať na mňa. Izraelci nemajú nič hmatateľné v rukách, čo im má prezentovať alebo pripomínať to, kto je Boh alebo ako vyzerá, ale majú s ním skúsenosť, majú s ním story, majú s ním niečo, čo konkrétne je možné zachytiť v histórii, majú s ním svedectvo, a toto svedectvo je sprevádzané aj takým javom, akým je oheň. Spalujúci oheň, ako je ohnivý stĺp, ako je Božia sláva okolo vrchu. Takže vnímam to tak z toho, čo som si čítala a pozerala, že do kontrastu je dané k ohňu to, že nevyrobí si žiadnu modlu, ale predsa bolo niečo, čo mohli vidieť. Nevideli ho tvár, nikto nevidel Boha, ale videli niečo, čo dobre vystihovalo to, aký je on, alebo to, ako on robí. A keď Mojžiš píše tieto slova, tak vieme, že oni mali byť iným národom, mali byť nejakým spôsobom špeci s tým, to boli, ako mali zjavovať Boha, jeho charakter iným, že oni mali byť kráľovským kňazstvom, ale nielen, že to má byť zjavené v tom, ako majú zmluvu s ním, ale prečo majú byť iní? 4. kapitola 7. verš hovorí, že je niekde taký veľký národ, ktorému by boli jeho bohovia tak blízko, ako je nám Hospodin, náš Boh, kedykoľvek k nemu voláme. Izrael je špeci presne s tým, že prítomnosť Božia. Dobre, odpovedám vám na otázku, že spalujúci oheň, alebo sa vám tá, že som išla nejakou opukou, alebo že som niekde mimo. Oni nielenže videli oheň, ale z toho ohňa im zaznelo slovo Hospodina. Počuješ jeho hlas, stojíš pri tom vrchu, vidíš jeho slávu, vidíš oheň, počuješ jeho hlas a možno nevidíš nič, ale verím tomu, že to zanecháva takú bázeň, že na to určite nikdy nezabudli, a znamenalo to
pre nich viac ako niečo hmatateľné mohlo byť. Toto je jedna z vecí, a prečo spalujúci oheň a čo to môže znamenať. Ale nedostali sme sa celkom ešte k našej téme, alebo nie, že nedostali, ale nezodpovedal to celkom túto otázku. Keď je povedané, že on je stravujúci oheň, žiarlivý boh, je to dosť stroho, rovno vypovedané. A je to tak povedané kvôli tomu, lebo sa to spája s láskou. Dobre počujete, s láskou. Láskou. S láskou práve kvôli tomu, že Boh ich vyvedie z Egypta. Všetci poznáte story. Keď im dá zmluvu? Potom, ako ich vyvedol z Egypta? Alebo pred? O, však. Čo je dôkazom Božej lásky v celej tejto zmluve? To, že on svoj láskavý skutok k ním prejaví ešte predtým, ako čokoľvek od nich si pýta, alebo žiada, alebo im nariaduje, alebo im hovorí, že by mali robiť. On svoju lásku prejaví s tým, že ich najprv vyvedie preč. A toto je milosť podľa mňa, absolútna milosť. A ak to čítame v tomto kontexte, tak zrazu nám príde fér, že Boh je spalujúci oheň. Že on si na to môže nárokovať, že od nás si niečo pýta, aký máme byť, čo máme robiť, keď vidíme, že on predtým urobil nie jeden krok, ale 1000 krokov, 1000 kilometrov voči nám, aby nás zasiahol, aby sa k nám vystrel. Prečo ešte môže povedať, že dávate si na to pozor, že on je spalujúci oheň, žiarlivý boh? Pretože Izraeliti majú jeden problém. Oni síce vyšli z Egypta, ale ak poznáte Exodus 20, a ako prvýkrát vystúpi Mojžiš na vrch a nevedia, kedy zíde dole, vyrobia si tela a zrazu odbočia niekde úplne inde, začnú rebelovať, drzo sa vyjadrujú. Už nehovoria, že Hospodin ich vyviedol z Egypta, ale že Mojžiš nás vyviedol z Egypta. Tak vidíme tuto, že oni síce vyšli z Egypta, ale Egypt sa zostáva v nich. Kultúra Egypta, všetko to, čo v Egypte žili, je v nich. A chcú byť v zmluvnom vzťahu s Bohom, tak to nemôže tak zostať. Musí to posunúť ďalej. A sem treba Boží spalujúci oheň, ktorý má moc, lebo on má moc ich premeniť, ich pretvoriť, a zmeniť, očistiť, ocipriť, aby sa stali takým ľudom a takým národom, akým ich on chce mať. Takže v rámci celého kontextu, toto je z mojej strany jedna z odpovedí, prečo si myslím, že môže byť povedané o Bohu, že ako spalujúci oheň, pretože on predtým urobil milostivý, láskavý skutok, ktorý je dôkazom toho, že môže si nárokovať na to, aby sme my boli čistí. Zároveň vieme, že Boh je svätý, že on svätý znamená oddelený a on chce, aby sme my boli svätí, aby sme my boli oddelení, aby sme my boli očistení. Pretože verím tomu, že keď sme svätí, keď sme oddelení, očistení, tak sme požehnaní. Lebo sa mu viac podobáme. To je požehnanie byť posvetený. Je to požehnanie byť viac jemu podobný. Takže Boží spalujúci oheň pre mňa reprezentuje Božiu slávu, zmluvu. A v niektorých prípadoch je to aj trest. A potom je tu niečo, čo vidíme u apoštola Pavla, takzvaný test ohňom. Asi viete, kde narážam. Sa píše o tom, že keď všetko schorí, tak prejdeš len tak, alebo budeš vycibrenejší, budeš mať kvalitnejší, budeš prepálený ako zlato. A viete čo, nie je to o tom, že nechceme zažiť Boží spalujúci oheň. Je skôr o to, že aké miesto v našom živote zasiahne. Také, čo môže byť spálené,
odstránené a zničené, alebo Boží spalujúci oheň zasiahne miesto, ktoré môže ešte viac dokonaliť, zlepšiť, utvrdiť, vycibriť. Takže môže to odstrániť smeti z našho života, zanechať to popol, ale je to potrebné. Alebo to môže, môžeme sa vďaka tomu pohnúť aj my vpred, ak to začíname aplikovať na náš život. No, jedna z vecí, ktorú vidím v životoch Izraelcov, je, že oni boli tí, ktorí rozhodli, do akej miery dovolia Bohu, aby ich premenil. Takže do istej miery je na nás, ako nás on zasiahne, ako nás on prepáli, ako sa nás dotkne. No mojou otázkou zase je, že čo sa stane, ak sa stretneš s Bohom, ktorý je spalujúci oheň v tvojom živote? Čo sa stane v tvojom príbehu, ak sa te dotkne Boh, ktorý je spalujúci oheň? Utrpíš škody, ktoré budú nevyčísliteľnej hodnoty? Alebo a zanechá to spúšť? Alebo vieš vôbec povedať, aké škody to môže proste môžeš utrpieť? Alebo presne vieš, že sú veci, ktoré potrebujem vypáliť, prepáliť, ktoré vieš aj pomenovať, že v tomto potrebujem prečistenie. Mne sa páči na Bohu, že on nie je vyberavý, že on neuprednostňuje, že táto intenzita toho, ako nás formuje, aj skrze to, že on je spalujúci oheň, nie je väčšia a menšia pri niektorých iných ľuďoch. Je rovnako intenzívna. Ale na každom z nás to môže mať úplne iný efekt. Aj na základe toho, čo my dovolíme, aby s nami spravil, ale aj na základe toho, čo žijeme, aj vtedy, keď nás nikto nepozerá. Takže ak teraz sa pozrieme na nás, ako chceme, tak sa pýtam otázku, že ako chceme vyzerať po stretnutí s Bohom, ktorý ako spalujúci oheň. A ja som odpoveď našla v Malachiášovi, v 3. kapitole, kde sa píše. Pozrite, posielam svojho posla, on mi pripraví cestu. Vtedy zrazu príde do svojho chrámu Pán, ktorého hľadáte. Príde posol zmluvy, po ktorom túžite, vraví Hospodin zástupov. To však znesie deň jeho príchodu. To obstojí, keď sa on ukáže. Bude ako oheň taviča, ako lúh bieliča. Tavica posadí a prečistí striebro, prečistí levýho synov a pretaví ich ako zlato a striebro. Budú patriť Hospodinovi a správnym spôsobom prinášajú obetné dary. Obetné dary budú Júdu a Jeruzalema, budú príjemné Hospodiny ako za dávnych dní, ako v dávnych rokoch. Príjem vás však súdiť, hneď usvedčím čarodejníkov, cudzoložníkov, krivoprísažníkov a tých, čo nádenníkovi ukracujú mzdu, utlačajú vdovu a sirotu, tých, čo cudzinca zbavujú práva a neboja sama, vraví Hospodin zástupov. Čo sa tu píše? Píše sa tu o tom, že kto znesie deň jeho príchodu. Aký vplyv to bude mať na životoch tých ľudí? Kto obstojí, keď sa on ukáže? Čo spraví to, keď nás on pretaví a premení? Bude výsledok ten, že budú tí ľudia očistení? Prečistení a budú mu prinášať obety, ktoré jeho budú tešiť. Do tohto textu by sme sa mohli viac ponoriť, na to není času, ale toto isté hovorí aj Žalm 24, kde sa táto istá otázka pýta, že kto smie vystúpiť na vrch Hospodina? Kto sa smie postaviť na jeho svätom mieste? Kto môže prísť, v podstate teraz parafrazujem, kto môže prísť do prítomnosti tohto svätého Boha, ktorý, ako vieme z histórie in Izraela, ako spalujúci oheň. A v 4. verši, v 24. žalme je napísané, že ten, kto má ruky nevinné a srdce čisté, ten, kto sa neobracia k márnosti ani falošne neprisahá,
ten si odnesie požehnanie od Hospodina a ospravedlnenie od Boha svojej spásy. To je pokolenie tých, čo sa na neho vypytujú, čo vyhľadávajú teba, Bože Jakobov. Takže kto smie pristúpiť pred tohto stvoriteľa, pred tohto Hospodina, pred tohto spalujúceho Boha? Človek, ktorého charakter, postoje, skutky sú ríce a má neuhasiteľný hlad poznať Boha. Ten môže nielenže predstúpiť, ale aj bývať v jeho prítomnosti, tohto spalujúceho Boha. A aby Izrael mohol vstúpiť pred Hospodina, tak postoj jeho vnútra musí byť prednejší ako nejaké rituálne úkony. A potom pre nás, ako môžem ja žiť Božej prítomnosti, je príkladom Ježiš. Ježiš je dokonalý. A takže kto môže vstúpiť? Ten, kto má ruky nevinné? Srdce čisté? Kto sa neobracia k márnosti? Kto falošne neprisahá? Ruky? Srdce? Neobrácenie sa k márnosti? Falošne neprisahá? Nie. Ruky, srdce, jazyk. Toto, ruky ukazujú na to, čo robíme, naše činy. Boh nielen chce prepáliť naše činy, ale chce, aby sme proste vedome robili, aby sme robili veci, ktoré sa jemu bude páčiť. Srdce, to znamená, že všetko to, kto som, čo si myslím, aké mám postoje, ako vnímam iných ľudí, aké mám city, myšlienky, motivácie, odvahu, konanie, túžby, postoje. To všetko znamená, máte, to všetko znamená srdce v hebrejskom ponímaní. Boh si praje, aby toto naše srdce bolo ríce a čisté. A potom tiež aj jazyk, lebo falošne neprisahá. A tam je potom napísané, že toto je pokolenie tých. Mne sa to tak páči, že nielenže sú jednotlivci, ktorí túžia byť premenení Bohom, ale je tu aj celé pokolenie, ktoré túži byť premenené Bohom do tej miery, že sa môže nazývať ríce pokolenie. A toto je efekt, ktorý na nás môže zanechať spalujúci oheň. Boh, ktorý ako spalujúci oheň, že môže nás premeniť do tej formy a tak do tej miery očistiť, že nie len ako jednotlivci, ale sme v tom spolu ako jedna mládež alebo ako viac ako sieť mládeží, tak môžeme byť aj rýtým pokolením. A verím tomu, že toto je jedna forma prebudenia, ktorá môže byť a ktorej a ja chcem byť súčasťou. Takže Božia prítomnosť je úplne kľúčová, jeho zmluva s ním je kľúčová. A prečo zmluva? Lebo láska, lebo jeho milosť. A zároveň, že Boh áno, môže si nárokovať na to, aby chcel, aby sme boli čistí pred ním, aby sme boli prepálení. A zároveň je to aj dobré pre nás, ak sa staneme takto transformovaní ním. Máte po prípade nejaké otázky, ktoré vás napadajú? Alebo je niečo, čo vám je nejasné, alebo po prípade by ste vedeli doplniť? OK, tak sa teraz pomodlím. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to, že ty si Boh a že ty si dokonalý. A ti ďakujem za to, že ty si sa nám dal poznať. Ďakujem ti, Pane, za to, že ty si uspel vo všetkom, v každej jednej oblasti, ktorá mala byť dokonalá. Ďakujem ti, Pane, že skrze teba môžeme predstupovať pred Boha Otca.
Ďakujem ti, že si blízky a ďakujem ti, že môžeme byť v zmluve s tebou, že môžeme poznať, že môžeme nielen poznať tvoju prítomnosť, ale žiť v tvojej prítomnosti. Ďakujem ti za to, Páne, že ty sa nevzdiališ od nás, keď hrešíme. Ty nás nenecháš samých, ale že ty si ochotný nás premeniť a že nás si ochotný nás trpieť. Ďakujem ti, Páne, za to, že ty si vyberáš tú ťažšiu cestu, pretože nás formuješ pomaly a dávaš nám v tom slobodu. Viete, prosím, Páne, aby sme boli ochotní počuť tie oblasti, v ktorých ti máme byť viac podobní. Aby sme boli ochotní sa nechať zmeniť, prepáliť a formovať tebou. Ďakujem ti za to, že ty to robíš, že ty to robíš rád, tvojim tempom. A ďakujem ti, že ty vo všetkom v tom sa oslavuješ. Amen.